Dolný Kubín sa stal jedným zo 46 miest, ktoré poskytuje bezplatné dlhové poradenstvo. Cieľom je pomôcť ľuďom v ťažkej životnej situácii, spájať záujmy dlžníkov a veriteľov a prispieť tak k fungujúcemu úverovému prostrediu. Tento národný projekt je hradený Európskou úniou v rámci operačného programu Ľudské zdroje. Je to určené pre úplne každého, kto cíti, že by mohol mať už nejaké problémy so splácaním dlhov. Ba dokonca preventívne za nami chodia aj ľudia, ktorí si berú úver, napríklad hypotekárny, a hovoria, pozrite sa, sú tu také zlé časy, teraz rastú úroky, je tam tá energetická kríza, čo si myslíte, môžeme si to dovoliť takto, takéto máme príjmy, a my povieme, nie, to máte veľmi naknap, dajte si to radšej na viac rokov a s menšou splátkou a tak ďalej, lebo čokoľvek by sa stalo, maličké by vás to rozkývalo, aby ste to nevedeli splatiť. Čiže od úplnej prevencie až po taký prípad, že príde človek a už je v krízovej situácii, že exekútor mu siaha na dom. Tých prípadov je veľa a mnohokrát je to o tom, že aby jednotlivci, ktorí si sami nevedia pomôcť a stoja proti profesionálnej firme, ktorá od nich tie peniaze žiada, tak dajme im poradcov, ktorí im budú vedieť povedať, ako sa brániť a tým vyvážiť ten stav úplne bez skúseností kontra niekto profesionálny. No a to sa nám podarilo. Dlhové poradenstvo môže využiť každý, kto sa nachádza v exekúcii, nedokáže splácať úver, z dôvodu finančných problémov sa nachádza v psychickej kríze, alebo ten, kto sa uchádza o osobný bankrot alebo ním prešiel. Pri dlhovom poradenstve ponúkajú ekonomické, právne aj psychologické služby. Klienti sa na odborníkov môžu obrátiť bezplatne. Musí to byť prístupné každému. Čiže musí to byť bezplatné, lebo tí, čo majú problémy, si nevedia platiť, a musí to byť po celom Slovensku. Čiže je to navrhnuté v 46 mestách po celom Slovensku, vždy v tých mestách, kde je úrad práce, ale nie v tej istej budove, aby tam nebola tá psychická ťažká konotácia toho stavu, že som nezamestnaný, sem som chodil a tak ďalej. Odborníci sa snažia pomôcť klientovi nielen zbaviť sa dlhov, ale aj zmeniť jeho postoje a úroveň individuálnej finančnej gramotnosti a rozpočtovej zodpovednosti. Chcú tak predchádzať nadmernému zadlženiu, čím projekt bude plniť aj úlohu prevencie vzniku nadmerného zadlženia obyvateľstva. Sú to dve generácie bez normálneho finančného prostredia. Socializmus a komunizmus vyhubil všetky naše inštinkty, opatrnosti a všetky tie skúsenostné veci. Fakticky teraz dostávajú sa do aktívneho veku ľudia, ktorých starých rodičia už nežijú, ktorí by im povedali, ako to bolo v normálnych finančných situáciách. Fakticky, keď si zoberete, že od toho 40. 39. roku bola vojna, nenormálna finančná situácia, potom komunizmus, nenormálna finančná situácia, tak to je výpadok dvoch generácií, teda celej tej plejady skúseností, ktorá tu chýba. Odborníci kladú dôraz aj na psychologickú pomoc, analyzujú dopad na psychické zdravie a pomáhajú so zvládaním ťažkej životnej situácie. Niekedy k nám prídu ľudia psychicky zošrotovaní, dívajú sa do zeme, sú vnútorne zahambení a vôbec si neveria a tak ďalej, tak tých vieme motivovať, pozdvihnúť. Na druhej strane niekedy prídu ľudia agresívne naladení, že každý im ubližuje a že aj toto vymáhanie, to je ubližovanie. Tých vieme nastaviť, že no kamarát zlatý, ale aj ty máš niečo za ušami a musíš si dávať a len ty to vieš vyriešiť a poďme to riešiť konštruktívne a nevyhrážajme sa tu a tak ďalej. Alebo vieme, že príde klient, ktorého dokope rodina, tak my s ním potom už vieme, ale aj rodine povieme, takto s ním jednajte, aby to tu s nami vydržal. Alebo naopak, príde klient a rodina ho utápa. Na čo tam chodíš a na čo tam ideš? Tak náš psychológ si zavolá rodinu a im povie, pozrite sa. Takéto by boli dôsledky, ale keď ho takto a takto podporíte, on to zvládne, spolu to zvládneme a tak ďalej. Čiže takto to funguje. Odborné poradenské služby môžete využiť na ulici Radlinského 29. Dlhové poradne fungujú na Slovensku od začiatku roka. Slovensko patrí medzi lídrov z 13 krajín Európskej únie, ktoré s dlhovým poradenstvom občanom aktívne začínajú.